Vypnite faktúry za internet. Internet od Slovanetu na 2 mesiace zadarmo. 60 megabitov za sekundu iba za 12,90 mesačne. Stála ponuka Slovanetu. Rýchlejší internet až do 100 megabitov za sekundu. Lacnejšie telefonovanie v sieti Slovanet zadarmo. A digitálna televízia s viac ako 80 TV kanálmi aj v HD kvalite. Slovanet, váš najbližší internet. Milí Bansko-Štiavničani, ale aj návštevníci Banskej Štiavnice, vitajte pri sledovaní ďalšieho vydania Štiavnického magazínu. I dnes sme pre vás pripravili zaujímavé témy a reportáže. Začali sa prázdniny a to znamená, že v Banskej Štiavnici sa nám uličky plnia dovolenkármi a turistami a čaká ich tu bohatý program. Čo sa udialo a čo sa ešte len chystá? Pozrite sa na to s nami. Prvý zo štiavnických historických tajchov má svoju novú vybudovanú pláž pre mamičky s deťmi, a to na Banskom Studenci. Začína sa kultúrne leto 2015. Čo vás čaká v mesiaci júl? V dnešnom magazíne sa vraciame po uplynutí niekoľkých mesiacov k zeleni v našom meste. Prinášame vám reportáž z festivalu Bachovej hudby, ktorý odštartoval kultúrne leto v Banskej Štiavnici. Navštívili sme denný tábor, kde sa môžu vaše ratolesti dokonca zdokonaliť v anglickej konverzácii. Pozývame vás do kina Akademik. V rámci dnešného magazínu prinášame ako prílohu pozvánku na koncert Lenky Filipovej. A pozor, môžete vyhrať lístky na toto podujatie, ak sa prihlásite do našej súťaže. Piatok 26. júna sa v dopoludnejších hodinách slávnostne otvárala novovybudovaná pláž na Kolpaskom jazere. Môžeme sa teda pochváliť jedinečnou plážou pre mamičky s deťmi na Slovensku, ktorá má oblúkové molo pokryté dubovými doskami a návštevníci sa potešia lepšiemu prístupu do vody vďaka schodíkom. Viadu sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Piatok 26. júna sa na Banskom Studenci otvárala novovybudovaná pláž, špeciálne upravená pre mamičky s deťmi. Takže, milé dámy a páni, dovolte mi, aby som najskôr medzi nami privítal našich vzácnych hostí, predovšetkým pána prvého štátneho tajomníka Ministerstva životného prostredia, inžiniera Vojtecha Ferenca. Ďalej mi dovolte privítať pani primátorku Banskej Štiavnice, pani magisterku Nadeždu Babiakovú, riaditeľku Krajského pamiatkového úradu, pani inžinierku Klasovú, nášho pána generálneho riaditeľa inžiniera Mariana Sufeka, ktorého všetci veľmi dobre poznáte. No a dovolte mi najskôr, aby som poprosil o pár slov pána
štátneho tajomníka. Som veľmi rád, že pán generálny riaditeľ ako aj celé SVP ma pozvalo na túto milú slávnosť. V našich očiach, očiach ministerstva životného prostredia SVP má nezastupiteľné miesto. Ako vidíte za nami, čo sa podarilo SVP, bude slúžiť celému okoliu, ako aj na rekreačné účely. A pán generálny mi aj vysvetlil do detailov, hoci nie som technik, som ekonom, že to, čo sa urobilo, slúži tak protiabrázne, aby tá voda ten breh nejak nezmývala, nepodmývala. A zároveň povedal by som, že tu sa spojilo príjemné s užitočným, to znamená, technicky sa tento tajh doladil a zároveň sa vytvoril priestor aj pre bežných ľudí, aby navštívili tento taj. Ďakujem pekne SVPčku aj v mene ministerstva životného prostredia. Ďakujem pekne aj miestnym úradom. Takže som rád, že v takej symbióze na danom okolí pracujú tieto úrady a prajem príjemné využitie aj voľného času všetkým. Informácie k projektu výstavby nám poskytol generálny riaditeľ Slovenského vodohospodárenského podniku v Banskej Štiavnici. My sme rekonštruovali obidva tieto tajchy, aj veľký, aj malý kolpašský tajch. A ukázalo sa pri prevádzkovaní tohto tajchu, že naozaj v prevažujúcom smere vetra nám dochádzalo k veľkej abrazii práve tohto úseku tajchu. A hľadali sme možnosti, akým spôsobom to urobiť, ale samozrejme medzi tým sme mali aj tie podnety zo širokého okolia, že vlastne nikde nie je umožnený prístup a nejaké bezpečné kúpanie pre mamičky s malými deťmi. Tak sme skúsili nájsť riešenie trošku atypické a iste ani to nebolo cieľom pôvodného riešenia tajchu. A musím vyjadriť veľké poďakovanie Krajskému pamiatkovému úradu a osobitne pani riaditeľke Klasovej, že sme sa dohodli na kompromisnom riešení, ktorým sme mohli spraviť niečo technické, ale zároveň aj užitočné pre širokú verejnosť a rekreáciu v tomto regióne. My samozrejme máme túto pláž urobenú pre mamičky s malými deťmi, preto bude ohradená a hĺbka vody by mala byť, ono to nevyzerá, ale vlastne celá tá štrková pláž bude pod vodou a koniec tej štrkovej pláže bude ohradený bojkami, čiže voda by mala byť zhruba v rozmedzi od 10 do 80 cm. Začali sa prázdniny, pre niektorých 2 mesiace voľná, oddychu a pohody. Závidím všetkým študentom a kľudne by sme boli ochotní vrátiť sa do školských hlavíc. V Štiavnici to však práve začína žiť, pretože sa opäť chystá pre všetkých domácich, ale aj cespolných kultúrne leto. Užijeme si kopec dobrej zábavy, hudby, umenia a zážitkov. Začali sa prázdniny a oddelenie kultúry mesta Banská Štiavnica opäť pre vás pripravilo bohatý kultúrny program. O podujatiach mesiaci júl vás poinformuje inžinier Marko. Tak krštianske kultúrne leto aj tohto roku ponúkne množstvo zážitkov pre nielen návštevníkov mesta, ale samozrejme aj Štiavničanov. Štiavničania ste zaregistrovali, pokiaľ sledujú naše internetové stránky alebo sociálne siete, čo všetko možné sa chystá. Ten program je podobne ako minulý rokom veľmi bohatý a myslím si, že si nájdu svoje všetci od milovníkov takého náročnejšieho umenia až pro rodiny s deťmi. Leto otvára festival Bachovej hudby, je to taký komornejší festival zameraný skôr na klasickú hudbu. No a vlastne druhý týždeň, už 11. júla, na nás čaká Štiavnický živý šach. Je to také tradičné podujatie, ktoré láka aj množstvo turistov do Banskej Štiavnice. V tomto roku, tak ako po iné roky, bude vrcholiť nočným súbojom o 9. hodine večernej na živej šachovnici. Predstavia sa veľmajstri Peter Michalík a Sergej Mousesian. Tohto roku sme pripravili také menšie prekvapenie pre návštevníkov a o 15.30 zhruba. Zatiaľ po našich plánov budeme mať takú krátku hranú scénku, ktorú napísal Juraj Červenák a ktoré sa predstavia niektoré známe tváre z televíznej obrazovky. Takže odporúčame Štiavničanom, aby naozaj prišli nielen na ten večerný program, ale aj popoludní. No a samozrejme počas celého podujatia bude aj iný program, budú šermiari, sokoliari, skvelá ohňová show, hadia žena,
bude šachová simultánka a ďalšie veci, na ktoré si Štianičania zvykli, ale samozrejme budú aj nejaké obmenené veci nové, takže veríme, že ten program zaujme. Druhou takou väčšou akciou, ktorá sa koná v mesiaci júl, je Festival peknej hudby. Je to také tradičné podujatie, ktoré sa bude konať v závere mesiaca júl. Je určené najmä fanúšikom klasickej hudby, vrcholom alebo takým veľmi špeciálnym vystúpením bude vystúpenie, ktoré bude 1. augusta, to znamená na záver, alebo v strede leta, v závere júla, začiatkom augusta, a príde Steve Hackett, to je gitarista skupiny Genesis, ktorý vystúpi v rámci tohto festivalu ako taký záverečný bod týždeň po jeho skončení. Z iných podujatí by som možno upriamil pozornosť na koncert Lenky Filipovej, ktorá je veľmi obľúbená v Banskej Štiavnici. Chodia pravidelne mnohí Štiavničania na jej koncerty, ktorý bude v amfiteátri, a samozrejme aj na ďalšie akcie, ktorých presný zoznam sa dá zistiť na stránke mesta a prípadne z plagátov. Postupne ako tie akcie budú prebiehať, budeme dopĺňať. A súčasťou Banskej Štiavnice je jazero Počúvadlo. A tam by sme veľmi radi takisto upozornili na veľmi zaujímavú akciu, ktorá má ďalší ročník pred sebou, myslím, že už 7. Sitno Blues, kde takisto nás čaká zhruba v polovici leta veľmi dobrá zábava s množstvom zaujímavých kapiel, takže je to pre tých, ktorí majú radi muziku, nejaká zaujímavá možnosť, ako využiť voľný čas. Prekvapíme Štiavničanov, ale aj návštevníkov. V spolupráci s Vínocentrom pripravujeme taký malý celodňový program, ktorý by sa mal zatiaľ konať dvakrát v mesiaci júl, a uvidíme, ako bude úspešný podľa toho aj v mesiaci august na terase oproti radnici. Okrem toho, že tam celý deň bude prezentácia zaujímavých vín, bude tam pečené prasiatko, tak chystáme premietanie večerných filmov na schodoch, takže pokúsime sa vytvoriť takú atmosféru turistického mestečka a veríme, že sa nám to podarí. Takže srdečne pozývame všetkých, informácií som už spomenul, kde sa dajú nájsť, a teda aj určite na videotexte sa budú môcť Štiavničania dočítať, čo za nové sa bude diať v Banskej Štiavnici. Mnohých občanov mesta ešte nedávno trápila otázka zelene v našom meste. Odvysielali sme reportáž, kde sme obyvateľov informovali, čo sa v rámci tejto otázky občanov plánuje urobiť. Dnes sa po pár mesiacoch opäť k zeleni vraciame, aby sme vás poinformovali o aktuálnom štádiu vysádzania rastlín v jednotlivých lokalitách nášho mesta. Konci mája sa uskutočnila náhradná výsadzba zelene na Mierovej ulici. Prázdne miesta, ktoré zostali po rekonštrukcii Mierovej ulice, sa vysadili kombináciou trvaliek, tráv a kvitnúcich kríkov. Pristúpilo sa k realizácii nízkoudržbovej zelene, nakoľko mesto Banská Štiavnica nemá dostatočné finančné zdroje na celoročnú starostlivosť o zeleň. Bol použitý rastlinný sortiment v počte 420 kusov trvaliek, a to napríklad kráska praslenová, echinacea purpurová, šalvia hajna, ktorá bola použitá v dvoch sfarbeniach, ďalej kocúrnik záhradný, rozchodník nádherný brilant, 35 kusov tráv a 180 kusov kvitnúcich kríkov, napríklad bavrínovec lekársky, zlatý dážď, vajgela kvetnatá, budleja Dávidová. Plochy sú vyplnené hronským riečným štrkom, ktorý je produktom aj Štiavnických vrchov. Nová výsadzba sa realizuje aj pri dome smútku Frambergu, kde sa zatiaľ vykonala úprava terénu. Pripravená plocha bude vysadená kombináciou podokrivných a vyšších kvitnúcich druhov drevín. Kultúrne leto tento rok začína práve hudbou, a to konkrétne festivalom Bachovej hudby 2015, ktorý sa konal od 2. do 4. júla. Mohli ste si vybrať vystúpenie, ktoré navštívite. Konali sa v Evanjelickom kostole, v Základnej umeleckej škole, ale aj v kaviarni Gavalier. My vám prinášame reportáž To najlepšie od Hany Hegerovej. Uplynulý týždeň mesto zahájilo začiatok kultúrneho leta už 4. ročníkom festivalu Bachovej hudby.
Festival Bachovej hudby Bach Tribute organizuje občianske združenie Arze Vitae už po štvrtý krát v Banskej Štiavnici. Koná sa v priestoroch Základnej umeleckej školy kaviarni Gavalier. Po minulé ročníky to bol aj Farský kostol na Nebovzatia Panny Márie a kostol svätej Kataríny Alexandrijskej. Tento rok je trošku výnimočnejší vzhľadom k tomu, že Johann Sebastian Bach oslavuje 330. narodeniny, čiže narodil sa pred 330 rokmi a je tento festival rozdelený do troch dní. Prvý deň, dnes štvrtok, sa konali dva koncerty. Prvý bol 17.30 v Základnej umeleckej škole. Bol to klavírny koncert Dominika Haliarského. Druhý koncert je trošku zvláštny, že sa koná v kaviarni Gavalier a zvláštny tým, že odzneli šanzóny, ktoré naspievala Hanna Hegerová. Ďalšie dva dni, piatok a sobota. Piatok patrí čisto organovej hudbe. Tá zahrňa Johanna Sebastiana Bacha cez Maxa Regra, čiže je to prienik barokovej a romantickej hudby a českej hudby. Koná sa o 19. hodine v evanjelickom kostole, lebo Johann Sebastian Bach bol evanjelického augsburgského vyznania. Na orgáne budú hrať Marek Trojak a Tomáš Mihálik. Marek Trojak ide do 4. ročníka konzervatória v Banskej Bystrici a Tomáš Mihálik ukončil prvý ročník Vysokej školy muzických umení, tiež hrou na orgáne. Sobotnejší koncert je záverečný a hlavný koncert, ktorý patrí ku cti Johanna Sebastiana Bacha. Tento rok budú traja interpreti interpretovať Bachove diela. Je to Jan Bula, ktorý bude interpretovať Bachove organové diela. Aneška Hudáčková bude hrať na cymbale, čo je také novum bachovskej hudbe. A Jan Sedlický bude interpretovať jeho diela hrou na husliach. Čiže všetkých pozývam na tento štvrtý ročník festivalu Bachovej hudby a dúfam, že ľudia príjmú naše pozvanie a že sa budú u nás dobre cítiť. Banská Štiavnica je na to ako stvorená na Bachove diela, zvlášť to, že evanjelický kostol disponuje typickejším barokovým organovým nástrojom. Sú tu kostoly ako Farský kostol na Nebovzatia Panny Márie, kostol Kataríny Alexandrijskej, ktorý do budúcnosti by sme chceli tiež využívať na tieto bachovské koncerty. Prinášame vám krátku ukážku z repertoára Hanny Hegerovej. Môj milý málo žije, on je své, ja jsem cizí, den větrá a neuklízí. Môj milý málo žije, svůj hnev si na mě vylije a zmizí. Aj vy máte hlavu v smutku, pretože neviete, ako vyriešiť situáciu so svojimi ratolestiami cez prázdniny? Do práce chodiť musíte a babičky sú buď príliš aktívne a majú svoj vlastný program, alebo ich nemôžete zaťažovať opaterou jedného, dvoch, prípadne viacerých milých, ale často hyperaktívnych detí. Nuž, máme pre vás riešenie. Pozrite si reportáž. Od 1. júla majú rodičia možnosť prihlásiť svoje deti do denného tábora v našom meste. Tento projekt vám predstaví Viera Lasáková, projektový manažér Daphne Živej učebnice.
Tak myšlienka bola veľmi jednoduchá. Nakoľko máme skúsenosti realizovať pobytové programy pre školy, rozhodli sme sa, že leto využijeme tak, že urobíme niečo pre deti a pre rodičov, ktorí vlastne nemajú moc kde deti odložiť počas prázdnin. A aj preto, že sme chceli vlastne pracovať s deťmi naďalej a rozvíjať svoje skúsenosti. Takže sme sa rozhodli, že pre mesiac júl pripravíme dva turnusy pobytového tábora, ktoré prebiehajú vždy od stredy do soboty a sú určené pre všetky deti zo Štiavnice, z okolia, ale aj pre turistov, ktorí Štiavnicu navštevujú. Ideálny vek je od 5 rokov do 12. Samozrejme, ak má niekto 13 rokov a veľmi chce prísť, tak je vítaný. Ale takéto je rozmedzie. Pracujeme so zmiešanou skupinou detí. Vždycky sú v skupine deti od najstaršieho po najmladšieho, aj keď sú delené. Nakoľko sa nám veľmi osvedčil tento spôsob práce. Staršie deti vedia už mladším povedať, toto sa robí, nerobí, majú viac skúseností, mladší sa od nich radšej učia. Takže zmiešaná veková skupina sa nám osvedčila ako veľmi produktívna a efektívna čo do vzdelávacieho procesu. Aký je program denného tábora? Čo všetko tu deti čaká? Program je rozmanitý. Vlastne hlavnou myšlienkou toho celého programu bolo rozdeliť ho na dve časti. Vždycky pol dňa je čisto v angličtine s nejakým slovenským lektorom pre tie menšie deti a je to naozaj taký záber anglický, kde vlastne britské lektorky majú pripravené rôzne aktivity od toho, ako sa naša zem správa, zemetrasenia, sopka, deti vytvárajú sopky, sopka vybuchuje, robia zemetrasenie. Vlastne zážitkovými metodami sa im snažíme sprostredkovať prírodné procesy a javy v anglickom jazyku a vždycky na tieto anglické témy sú naviazané slovenské témy, ako napríklad dnes sme vytvárali maste, krémy, ktoré si deti vytvárali sami pre seba a ktoré si zoberú aj domov. Ostatné témy sú napríklad, máme aj športový deň, klasické britské športové hry budú deti môcť zažiť, budú môcť zažiť výrobu svojich malých záhradiek, takisto príde medzi nás alchymista, ktorý bude vlastne s deťmi tvoriť rôzne pokusy a objavnou formou budú prichádzať na prírodné zákonitosti. Tábor funguje vždycky ráno od 8. do pol 9. sa deti pozbierajú a sme tu do 4. do 4 na 5 pre rodičov, ktorí nestihnú príť na 4. Rodič, ktorý chce prihlásiť dieťa, môže si nájsť našu mailovú adresu alebo na webovej stránke www.zivaucemnica.org, kde je vlastne na nás kontakt, napíše mail, dostane elektronickú prihlášku a po jej vyplnení potvrdenie, že dieťa bolo prihlásené, a pár dní predtým dostane inštrukcie k táboru. Ďalší tento turnus tábora bude od 22. do 26. sobotu a bude špecificky ešte tým, že sa k nám pridáva súkromná základná škola Bakomi, ktorá bude robiť knihtlačiarskú dielňu, čiže každé dieťa, ktoré prejde táborom, si vyrobí vlastnú knihu aj ilustruje, majú na to rôzne náradia a takisto bude časť britská a slovenská. Detičky denného tábora nám predviedli svoje zručnosti aj v speve v anglickom jazyku. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Aj štyri kašie. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Čo robíte večer? Nebojte sa, nerobím žiadny špeciálny prieskum, ale ak sa nutíte alebo nemáte žiaden program, poďte si zájsť do kina. Je pre vás pripravená široká paleta žánrov a ešte zo pár milých prekvapení z oddelenia kultúry. Vychádzajú v ústrety všetkým, čo majú radi kino, ale z pláže sa im utekať nechce a preto sa bude vysielať o 20. hodine. Júla o 18.30 budeme dávať v kine
film Macík 2. Je to pokračovanie úspešnej komédie, kde v podstate malý chlapec dostane k narodinám Macíka, žela si, aby ožil. Ten Macík ožije a v podstate rastie s ním. Macík má také isté nároky ako jeho kamarát, takže chce mať rodinu a vlastne ako to dopadne, budeme vidieť v tomto filme. So I got some big news. Tammy Lynn and I are gonna have a baby. That's awesome. Wait, how do you guys? We need a sperm donor. What is that? What are you doing? Getting ready, dude. What do you mean getting ready? What are you doing with your hand? I'm doing this for you. So when I get in there, I can just bust it out. What, you think you are a red lobster? V nedeľu 5.7. budeme dávať mimo ňu veľmi úspešný animák, ktorý vlastne v tomto roku zažil taký boom. Už prvé premietania prekročili ako návštevnosť všetkých tých animákov doteraz. Takže v júli začíname premietať o 20. hodine všetky tie filmy, ktoré majú sa premietať večer. Takže Macíka 2 budeme premietať o 20. hodine. V nedeľu o 20. hodine budeme premietať film Navždy mladá. Príbeh mladej ženy, ktorá v začiatku 20. storočia pri nehode získa schopnosť nestarnúť. Je to pre ňu určitým spôsobom prekliatie, lebo nemôže nadviazať žiadny vzťah. Was born on January 1st, 1908. Many years later, she would begin a family of her own. On a cold winter night in 1935, Adeline's life would change forever. In that moment, something incredible happened. Its effect was almost magical. Henceforth be immune to the ravages of time. She will never age another day. Ešte stále sa držíme aj cez prázdniny tých klubových premietaní v útorok, takže tam budeme premietať film Motýle. Je to príbeh veľmi zaujímavý. Na starom šlachtickom sídle žijú dve ženy. Jedna je pani, jedna vlastne je spoločníčka. Ich vzťah vlastne prechádza rôznymi štádiami, ale je to vyslovene veľmi blízky vzťah. Vo štvrtok 9.7. budeme premietať takisto 20. hodine film Mad Max Besila jazda. Myslím si, že tento film mal veľký úspech. Budeme tak vždy po mesiaci premietať niektoré tituly, ktoré mali v predchádzajúcich mesiacoch úspech, takže teraz sme sa rozhodli pre Mad Maxa. Here they come again. Everybody's gone out of their mind. You're not the only one, Max. Piatok 10.7. Takisto 20. hodine Terminator Genesis, vracia sa nám Arnie Schwarzenegger vo veľmi dobrej forme, prelínajú sa nám rôzne obdobia a myslím si, že bude tam excelovať, aj keď už je v pokročilom veku. My whole life I prepared my son to lead humanity in the fight against the machines. On this night we take back our world. There was one thing I could never prepare him for. The machines tried to rig the game, send a Terminator back to the time before the war to kill my mother. I'll go back. Let me save her.
Aj v tomto magazíne vám prinášame ako prílohu pozvánku na koncert vynikajúcej českej speváčky Lenky Filipovej. Zároveň vyhlasujeme aj súťaž o najkrajší záhon, záhradku či balkón. Pochváľte sa nám fotografiou zaslanou e-mailom na viotv@viotv.sk a získajte lístky zadarmo. Výhercu uverejníme v piatok 17. júla. Je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis la gardienne du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qu'il vous plaira, qu'il n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Aj prostredníctvom TV Vio si dovolujeme pozvať všetkých Banskoštiavničanov, ale aj návštevníkov mesta Banskej Štiavnice na koncert úspešnej českej speváčky a gitaristky Lenky Filipovej. Koncert sa bude konať 18. júla v sobotu o 20. hodine na amfiteátri pod Novým zámkom. V prípade zlého počasia sa bude konať v kultúrnom centre mesta Banská Štiavnica. Vstupenky si môžete zakúpiť v predpredaji v informačnom centre na námestí Svätej Trojice, prípadne na internetovej stránke organizátora www.drhorák.sk. De la vie et l'amour aussi. Ja měla pocit, jako bych byla za školou, jako vyhrát milion za noc minulou, zamilovaná. Tak chyť mi ten sen a přijď, zavolej a odpust mi vše, na nic víc nečekej. Já už jsem jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Nad hlavou vesmír a pod nohama zem, jsem stále stejná a přece jiná jsem, zamilovaná. Kde teď můžeš být, že nesedíš vedle mě? Až tě dnes spotkám, snad překvapí tě příjemně, že už jsem jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Uvažovali ste minulý týždeň nad tým, že by ste boli najradšej niekde pri mori v teple, pretože tu sa to nedalo vydržať? Na leto to veru nevyzeralo. Nízke teploty a dážď. Pripravte sa však na extrém, takéto počasie je minulosť, prichádzajú vysoké teploty, slniečko a možno sa budete cítiť ako v tropoch a to ešte aj zadarmo. Pre dnešok všetko. Tí, čo dovolenkujete, užívajte si voľno a nám ostatným nezostáva nič iné, iba sa zmieriť s tým, že práca šlachtí. Aspoň sa to tak vraví. Budúci týždeň pre vás pripravujeme reportáže o biografe na počúvadle či letnej škole v Kamerhofe. Nezabudnite si nás zapnúť. Tešíme sa na vás. Dovidenia.